Walter! Takže toto je ten škandál, který má zničit Kučerovcov. Toto je ten váš promyslený plán. Ne, toto nebyl plán. A čo to bylo? Spôsob, ako znemožniť seba, a keďže ste bohužiaľ môj švagor, tak aj mňa. Je to jedno veľké nedorozumenie. Nedorozumenie? Ste zatknutý za podozrenie z vraždy, Holubec. Presne tak. A snažím sa im vysvetliť, že som nikoho nezabil, ale tu ma nikto nepočúva. Zabil či nezabil, ste neschopný babrák a dokonalý príklad neschopnosti. Ja to všetko dám samozrejme do poriadku, len ma odtiaľ to musíte dostať von. Ja to zabudnem ťa. Ale ja som nikoho nezabil, musíte ma odtiaľ to dostať. Nemusím a nechcem. Walter, nič som neurobil. Se znova stretávame, pán Holubec. Vy ešte slúžite? Kto by povedal, že to bude za týchto okolností? Prišiel som sa na vlastné oči presvedčiť, či je pravda to, čo som práve počul. Ale asi ako obyčajný policajt však. Čakal by som tu minimálne policajného prezidenta, aby napravil tento kolosálny omyl. O akom omyle to hovoríte? Množstvo svedkov vás videlo na mieste činu, v kontakte s telom, s rukami od krvi. Moji kolegovia si zatiaľ robia iba svoju prácu. Nikoho som nezabil. To hovorí takmer každý páchateľ. A vy si myslíte, že som padol na hlavu? Prečo by som vraždil svoju predavačku v svojom obchodnom dome pred polovicou mesta? Čo by som tým dosiahol? Ja neviem. Nerozmýšľam ako vrah. Anton, čo sa to s teba stalo? Čo za monštrum? Edita, ja som nič nespravil. Vždy som sa ťa zastávala. Aj som sa ťa snažila pochopiť. Aspoň sa na mňa pozeraj, keď s tebou hovorím. Prosím ťa, Edita, ver mi aspoň ty. Ver mi. Po tom všetkom? Koľkokrát si mňa oklamal, podrazil. Vieš, aby som sa vlastne ani nečudovala. Keby si mal na rukách krv, a to doslova. Naozaj som nič neurobil, Edita. A tie ďalšie? Aké ďalšie? Povráva sa, že tá Paulinina vražda sa až príliš podobá na tie ostatné. Z Vidrice? Ale s tým ja nemám nič spoločné. Naozaj, toto mi nemôžu prišiť. Jsi si tým taky jistý? Veď nie je tajemstvo, že jsi tam byl častým návštěvníkom. Edita, Paulínu jsem našel už mrtvou a o těch ostatních nevím vůbec nič. Já jsem nikoho nezabil. Prosím tě, pomož mi. Ano, keď já nevím, ako ti můžem pomoct, čo můžem pro teba urobiť.